Priatelia, tu je Šejk Michal a pomáhal som obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Často počujem, keď je reč o tom, že niekto zomrel na nejakú chorobu, že to je tragická smrť. A keď som sa tak zamýšľal, tak sa pýtam, prečo je tragická. Lebo keby tú chorobu nemal, zomrel by aj tak. To je podľa mňa tragické. A možno ešte tragickejšie než to, že zomrie, je človek, ktorý zomrie a nikdy predtým skutočne nežil. A ja chcem dať do tejto 5 minútovky najlepšie odporúčanie, aké vôbec môžem mať. Toto bude pravdepodobne najpodstatnejšia 5 minútovka, akú som kedy spravil. Keď sa snažím rozmýšľať ako človek, ktorý čelí smrti, tak sú 3 odporúčania, ktoré pre vás mám. Lebo nakoniec zastihne to každého. Za prvé, daj sa do poriadku s Bohom. To nemôžem dostatočne zdôrazniť. Tu sa bavíme o tom, prečo vlastne ľudia zomierajú. V Biblii sa píše v liste Rimánom 6. kapitola 23. verš, lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi v našom Pánovi. To je prvá vec, daj sa do poriadku s Bohom. Neodkladaj to na neskôr, až sa budeš cítiť, že zomieraš. Možno, že zomreš bez toho, aby si sa na to cítil. Druhá vec, daj sa do poriadku so sebou samým. Daj do poriadku svoj vzťah so sebou. Koľko snov máš, ktoré chceš so sebou zobrať do hrobu? Koľko dobrodružstiev, ktoré si nezobral? Koľko piesní, ktoré si nenapísal? A nenechávaj svoj život len tak utiecť. Zbytočne ho premrhať. Odporúčam, každý deň urob niečo, vďaka čomu bude ten deň lepší, a každý deň urob niečo, vďaka čomu bude lepšia tvoja budúcnosť. Možno, že nedosiahneš všetko, ale nikdy nebudeš ľutovať, že si premrhal kompletne niektorý zo svojich dní. Nič si na tento svet nepriniesol a nič si neodnesieš. Ale čo môžeš, je niečo tu zanechať. Aký je tvoj životný príbeh? Je to vôbec príbeh, ktorý stojí za vyrozprávanie? Žij ho tak, aby bolo o čom rozprávať. A tretia vec. Daj sa do poriadku s ľuďmi. Lebo nevieš ani ich čas. Nechci ľutovať, že si nezdvihol telefón a nepovedal prepáč. Nechci ľutovať, že si sa nezavolal, neozval, nešiel si na večeru, na ktorú si mal ísť, že si zanedbal rodinu až pre nejakú krásnu budúcnosť, ktorá nikdy nepríde. Ži teraz. A ži aj pre budúcnosť. Daj do poriadku svoje vzťahy s ľuďmi. Niekedy nevieš. Pred pár týždňami zavraždili môjho kamaráta, ktorý určite by som mu typoval ešte ďalších 20-30 rokov života. Silný chlap, stretnutia s medveďami, grizzly a s pumami prežil a zavraždili ho na úplne bezpečnom mieste. Nevieš, koľko času majú ľudia. A mne ľudia hovorili, však si mladý, ty máš čas. Ďakujem za kompliment, že si myslíte, že mám čas, ale ja nemám čas. Ja akorát každú chvíľu dostávam novú milosť, znova sa nadýchnúť a pokračovať ďalej v ceste. To je to, čo mám. A nebude to trvať navždy. Nebude to trvať navždy pre mňa. Nebude to trvať navždy ani pre vás. A ľudia mi hovorili, že máš čas. Čo ak môj čas vypršal pred 4 rokmi, keď som dostal cukrovku a moje telo začalo zomierať oveľa rýchlejšie ako tela väčšiny z vás? Čo keď môj čas vypršal pred 3 rokmi, keď som roztrieskal auto na totálku a ja som vyšiel bez škrabanca? Nemusel som. Čo keď môj čas vypršal v novembri, keď som uviazol pod loďou na rieke Zambezi? Stačilo tam byť len trošku dlhšie. Možno mohol vypršať môj čas. Ja nemám čas. Mám iba ďalšiu milosť pokračovať. No a teraz dobrá správa je, že neviem o nejakej akutnej príčine, pre ktorú by som mal zomrieť nasledujúce dni alebo mesiace, ale to neznamená, že sa dožijem zajtrajška. A to je ten trik, že nikdy nevieš, kedy to bude. Nikdy nevieš, kedy to bude. Všetko môže nasvedčovať jednému, ale náhoda je blbec. Strašný blbec.
Takže keby si vedel, kedy príde zlodej, čakal by si na neho s komandom policajtov. Finta je tá, že nevieš, kedy príde. Takže kedy treba byť pripravený stále. Stále bez jedinej výnimky. Podstatné je rozhodnúť sa rozhodnúť. A ja ti prajem to, aby si mal odvahu sa rozhodnúť, pretože špeciálne pokiaľ si sa dlhšie nerozhodoval, chce to odvahu urobiť podstatné rozhodnutia a vykročiť. Dať deadline, mŕtva čiara na svoje sny. Veľmi sa mi páči, ako apoštol Pavol popisoval svoj život. Podľa mňa to je jeden z najväčších ľudí, ktorí kedy chodili po tvári zeme. A on prirovnával život k závodu. A hovorí, či neviete, že tí, ktorí bežia o závod, bežia síce všetci, ale iba jeden berie víťazné. Bežte tak, aby ste uchvátili. Bežte tak, aby ste vyhrali. To nie je prechádzka. Pokiaľ život má mať zmysel, tak ho bežte ako o závod a bežte nie, že podstatné je zúčastniť sa, nie vyhrať. Je podstatné vyhrať. Bežte tak, aby ste vyhrali. A aby ste potom mohli povedať, podobne ako povedal aj apoštol Pavol, bojoval som dobrý boj, beh som dokonal, vieru som zachoval. Majte takéto nastavenie pre seba samého, majte takéto nastavenie a nenechajte svoju budúcnosť len tak zomrieť aj s vami. A medzičasom vám prajem krásny život a dúfam, že toto nie je moja posledná 5 minútovka.